Kamaráti, krásny dobrý deň sa praje. Adam Gazda pozdravuje. Dnes pri ďalšej epizóde a ďalšom rozhovore v mojom internetovom štúdiu dnes s Martinom. Martin, vitaj, ja ťa vítam u nás. Čauko, Adam, ahoj, vítaj. Ahoj, ahoj, vítam ťa. Ja ťa chcem trošku teda predstaviť divakom. Ty si rodák z východného Slovenska, ale žiješ v Bratislave. A ja som si ťa sem pozval kvôli tomu, pretože chceme ľudí podnietiť k tvorivosti, k tomu, aby robili obsah na sociálne siete, aby išli podnikať, aby hľadali nejakú svoju túžbu. A ty podnikáš v oblasti IT, máš už dlhé roky firmu a mne sa páči, že si rozbehol aj koncept Pigmenu. Tí, ktorí budú pozerať teraz aj na YouTube, tak si môžu potom pozrieť aj tvoje tričko. Je to QR menu, digitálne menu a mal si viacero rôznych projektov a o tejto vlastne tvojej podnikateľskej ceste ja sa chcem baviť, že kde to vlastne celé začalo? Čiže aj tá prvá otázka bude smerovaná na teba, že povedz nám, akým človekom si bol ešte vlastne pred tým podnikaním, pred nejakou vlastnou firmou, že čo si možno študoval, nejakú strednú, vysokú. Skús nás zobrať ešte do tohto obdobia a potom sa budeme postupne prechádzať tým podnikaním až dodnes. No jasné, vďaka za otázku, Adam. No ja som v podstate študoval strednú školu, tuším, že to je najväčšie gymnázium na východnom Slovensku, možno aj na Slovensku, ale z ruku do ohňa za to nedám. Je to gymnázium Pavla Horová v Michalovciach a študoval som tam informatiku. To bolo viac menej také, že zamerané na programovanie. Bolo to fakt, že super, super kolektív. Takže takto. A čo sa týka nejak, tuším, že si sa tam dotkol niečo takého, že ako som sa dostal k tomu podnikaniu, alebo že čo som robil popri strednej škole. Presne tak, Tak. že ako si vlastne bol na tej strednej a potom, že čo, ako viedli, kam viedli tie kroky ďalej. Jasné. No, stredná škola bola taká veľmi zvláštna, pretože informatika mi išla, že takto. To bolo akože super. Musím povedať, že tam som mal veľké šťastie, lebo naši rodičia nám kúpili počítač. To akože bola vtedy relatívne veľká vec, takže neboli sme medzi najbohatšími, ktorí hneď mali všetko a tak ďalej, ale ako keby, že v rámci toho, aby sme sa niekde posúvali ďalej, tak sme dostali taký počítač. No a to bol taký veľký, že zlom u nás. Boli dva také zlomy. Prvý, keď vlastne ten počítač bol taký slabý, že mal iba zeleno-čierny monitor a som si vymazal aj takú tú tabuľku, kde sa kopírujú súbory, to kedy si ľudia volali, že Norton Commander. A vtedy vlastne sa tam nedalo nič robiť, bol tam len príkazový riadok, tak som sa tam naučil niečo ťukať. Takže akože takto. A nejak to z toho, nešlo nám tam hry, to bola tá pointa, prečo proste sa dostal akože ďalej. Ale sranda bola, že vždy už aj počas strednej školy som niečo skúšal. Ale to bolo také, že roznášal som letáky, a vždy som pracoval, hej, lebo som pochádzal do 6 rokov, som býval na dedine, čiže my sme boli často u babky a detka. A to bolo také, že bol som zvyknutý na prácu, hej, kydať hnoj, slámu riešiť, ísť na pole, zemiaky, taká tá štandardka podľa mňa slovenská. No a tam som si akože zvykol doslovne, že na tvrdú prácu a naučilo ma to, čo nechcem v živote robiť. Čiže to naozaj mi ukázalo, že určite nechcem manuálne pracovať, ale akože vždy som bol taký, že keď ma niekto požiadal o pomoc, tak nikdy som nepovedal, že nie, alebo že som bol lenivý v tomto. Práve naopak, vždy som išiel, že over the top, ale vedel som, že ja manuálne pracovať nechcem. Presne z toho titulu, aký som vedel, aké to bolo ťažké od rána do večera. Stále proste niečo sa deje, hej. Takže takto. A počas tej strednej školy stále som niečo robil, ale ako keby mal som pocit, že nikdy to nebolo, že kvôli peniazom. Neviem, či to nebolo aj škoda ináč. Ale akože vždy to bolo, že skúšal som opravovať počítače, tak sme vycapili, ja neviem koľko, 3000 letákov po Michalovciach. Bolo také, že stále niečo som skúšal, stále niečo, hej. Urobil som program, ktorý v podstate, alebo teda web stránku, ktorá sama robila články, aj sama generovala nejaké články. Už v tej dobe, to bol rok 2002, 3, 4, 5, niekde tam sa to hýbalo. A tam som napojil vlastne reklamný systém. Čiže vlastne tie reklamy zarábali. A to bola taká zvláštna vec, že vlastne tvoria sa tam samé články a reklamy tam akože na tom zarábajú. Ale to sa bavíme vyslovene, že ja neviem, $10 som zarobil 15, hej, že vôbec sa tu nebavíme o nejakých prelomových číslach, ktoré mi kúpili Ferrari alebo tak. Jasné, chápem. A
OK, to bol ten zlomový moment. A potom vlastne teda, toto bola tá stredná škola, čiže blízko si mal k tej informatike, počítače a bol si potom aj, šiel si ďalej na výšku, alebo akým spôsobom ťa to zavialo do tej Bratislavy, kvôli čomu si tam šiel? No, možno, že je dobre povedať na začiatok, že vždy ma bavili ako keby, že tie počítače, ale z pohľadu nie toho hardwareu, ale z pohľadu toho, že opravoval som Windows, hej, keď niekto niečo potreboval nainštalovať a tak, ale vždy som sa dostal k nejakým novým programom. Čiže v podstate tam je ešte dobre povedať, že ja som vlastne sa naučil robiť web stránky, aj ich programovať, aj robiť grafiku. A trošku aj 3D grafiku a tak ďalej. Čiže nejaký všeobecný ITčkár. No a potom, že kam ma to zavialo. No, to je taký zaujímavý príbeh, lebo bol som prijatý na STUčku do Košíc, to je technická univerzita, ani neviem, aký odbor to bol vtedy, lebo vtedy sme to tak, vieš, keď si na tej strednej škole väčšina ľudí nerieši odbory, hej, iba tí, čo presne vedia, čo a ako. No a bol som prijatý do Košíc, ale je to také divné asi, v tomto som sa ešte nestretol s nikým, ako som ja. Ja som v podstate chcel odísť na vysokú školu do Bratislavy, ale ten dôvod nebola škola, ale aby som bol čo najďalej od rodičov. Je to veľmi divné, ale proste ako keby ja nemám, že zlý vzťah s rodičmi, u nás sa nikdy rodičia nebili nás ako deti, proste neboli, že ja neviem, nejaký, že nadávky alebo niečo také. Ja som mal ako, že musím zaklopať, že proste, že super detstvo a tak, ale ako keby nejak ma to ťahalo, že doma nechcem byť. Takže môj výber školy bol Slovenská technická univerzita v Bratislave, fakulta elektrotechniky a informatiky. A to bola Ilkovičová vlastne hore, ako je Mlynská dolina. A odbor aplikovaná informatika. Neviem, či to mám povedať, či to nemám povedať, ale dostal som sa tam tak, že som opísal vlastne. Ja som To opisoval boli tiež tak. celú vysokú, takže v pohode. Vôbec ma, ja som proste, ja som tieto veci, akože nejaká fyzika, matematika, nemal som k tomu vzťah, lebo myslím si, že nemal som dobrých učiteľov, hej, ale keď ma počujú, tak boli ste super. Takže akože nemal som tam vytvorený vzťah, lebo samotná matematika je podľa mňa skvelá, fyzika je vynikajúca, hej, ale ako keby všetko bolo také, že ultra divné, no tak som si sadol do zadnej lavice. Toto rád poviem, lebo akože vždy ma to akože zabaví, hej, že vlastne išiel som úplne do zadnej lavice a tam vlastne si mal také stupenky, že vlastne ty si videl ľuďom dole, hej. No a Áno. ja som vôbec ani nevedel, čo tam sú nejaké goniometrické funkcie, sinus, kosinus, plus, dva sinus, neviem čo, zlomok. To bol čisto, že vieš, ako keď vidíš v tých filmoch, že proste tie, tá matematika tam lieta niekde a máš to v hlave. Tak ona presne tak lietala, ale nebola v mojej hlave. No a na konci bolo, že odovzdať vlastne výsledky a posunúť ich vpravo. No lenže my sme mali robiť takéto x-ka. Hej, že mal si na konci, že A, B, C, D, E a normálne, že takto x-ko. Hej. Čiže vlastne, keď ľudia to posunuli vpravo a ja som sedel celkom vzadu, tak som presne videl, kto kde dal x-ko a spriemerovať som vedel. Čiže keď štyria ľudia z piatich dali ačko, tak som aj ja dal ačko. Takže ma tam vzali. Samozrejme, po pol roku som bol jasný ako facka, že na tú školu nepatrím. Je mi to jasné, no to som, takto som to mal podobne, a ja však som išiel na ekonomickú a tiež som tam trošku tak trápil. A potom ako teda, ty si to doštudoval, alebo išiel si potom pracovať, alebo... Áno, doštudoval som to, len neúspešne samozrejme. Takže som medzi tým som akože dostal zápal pľúc. Samozrejme atypicky, lebo všetko je u mňa iné ako u iných ľudí. Takže dostal som zápal pľúc, ale podľa mňa z tých stresov a z tých všetkých vecí okolo školy, že to strašne veľa detí zažíva podľa mňa a je to také, že nezdravé, lebo však nejde o život. A začal som pracovať v Lenove. Tam som v podstate, to je také, že oni to prebrali, také tie notebooky od IBM, kedysi, teraz už to asi ani nerobia, tuším. No a tam som také tie štandardné veci, že nahadzoval som, ako sa hovorí, že data, hej, čiže data entry, čiže nejaké, robil som konfigurácie počítačov. Zjednodušene povedané, niekto si kúpil nejaký počítač, má tam nejaký displej, má tam nejaké hardy, nejakú pamäť, má tam klávesnicu, čiže slovenská, anglická. A ja som ako keby vyplňal tie políčka, že čo za konfigurácia tých počítačov sa má ako keby že vyrobiť. Takže takto. No a potom som objavil moju najlepšiu školu na Slovensku samozrejme. Ľudia to tak zvyknú hovoriť, že ekonomická univerzita, ale tam treba podotknúť, že ona má nejaké fakulty. A tie fakulty, ja som bol na
tuším, že sa tá fakulta volala, a ešte sa tak asi aj bude volať, volá sa, že Fakulta hospodárskej informatiky. To som si vždy predstavil, že traktor nejaký tam chodí. A odbor bol úplne, že pompézny. To bolo, že manažerské rozhodovanie a informačné technológie. A ja som vždy chcel byť manažer a robiť IT. Akože nie hĺbkovo, že programovať grafik alebo takto, ale niečo z IT, hej. No a ten výber školy, to je famózne, to zase len u mňa sa tohto asi týka. Proste išiel som raz v autobuse po moste Apollo a išiel som z tej strany Starého mesta na Petržalku na Dolnozemsku. Neviem, či bolo letom, ale proste bolo teplo a pred ekonomickou univerzitou bolo kopec dievčat, kopec chlapcov, ako keď vidíš tých amerických filmov, že kampus. A ja, že to čo je? Že tu chcem ísť na školu. Takže zase som si vybral aj školu vynikajúcim spôsobom, ale potom som si oni vlastne naštudoval a tam som zistil, že je tá FAIčka a že vlastne tam je taký pompezný odbor, že manažerské rozhodovanie a informačné technológie. No a samozrejme, že aj tam som mal problémy ako správny podnikateľ, ale proste akože predlžil som si to jeden rok, skončil som tam bakalára. No a potom ešte bola jedna škola, ale akože bol to super. Ten krúžok, tí ľudia, aj tí vyučujúci, aj to prostredie. No, malo to niečo do seba, hej. Čiže bolo to, poviem to takto, že FHIčka na ekonomickej a tá technická fejka, proste to bolo, že na fejke je socik, úplne, že proste ľudia sú akože nič, tam chodte na ako sa to volá, študijné oddelenie, tam sa postavte do radu, tam urobte to, tu sú skripta, bolo také, že úplne, že Matrix a tá ekonomická bola, že jasne, zábava, ruka hore, popri tom sa vieš naučiť, to som musel byť úplne, že fakt, že kaša na to úplne, keď si to nechcel spraviť. No a samozrejme, že teraz oveľa viac človek musí študovať ako v tej, na vysokej škole, kedy vtedy to prišlo ako koniec sveta všetkým. Takže tak. Jasné. Super, no presne takto som to mal aj ja, no, však ja som sa tam tiež vyštudoval bakalára, 4 roky som sa tam trápil, som predlžoval, potom som išiel do štvrtáku, High five. to som skončil, no, potom som šiel ešte na manažment na Komenského, tam som bol pol roka, to som tiež skončil, lebo to už mi nedávalo Tam zmysel. som bol aj ja Takže, tiež. no, takže to som Kvôli sú presne... diplomovke som odišiel, ale škola bola super. Takže Aspoň teda pre mňa. to sú presne tieto podnikateľské problémy, že človek, ja som chcel proste tú prax, no a tam bolo veľa tej teórie a ja som to tam ako moc nedával, čiže to úplne sa s tým stotožňujem. A dobre, a aké boli potom... Adam, prepač, skočím ti do reči. Ty si bol na dennom? Na dennom, áno. A okej, okay, ja som bol na externom Aha. a sa mi len ako keby nechcelo učiť a mal som také búrlivé obdobie, nebudem hovoriť, že čo tam sa všetko riešilo, nazvem to, že ruka hore a proste sa mi nechcelo robiť tú diplomovú prácu, ale poviem ti, že ja som zase tam to úplne, že svičol, že ja som si tam Bčka opravoval na Ačka a ja som si zase len povedal, že a, tu je nejaké DE, že opravím si to a potom, že však zase som si dokázal, že viem sa to naučiť, viem to urobiť. Treba mi toto k životu teraz 60 stranov diplomovku písať, že že kašľam na to. Ale vtedy som nemal taký ten návyk, že dokončovať veci. Teraz by som to spravil za pár dní, takú diplomovú prácu. Takže len taká vsúka, akože. Ale mal som tam Jasne. Ačka. Študijný typ, no nakoniec. OK, a potom, dobre, a k tomu podnikaniu, keď už prejdeme k tomuto napríklad, tak ako si sa k tomu dostal? Mal si potom, že po tej škole nejakú prácu, ešte to si hovoril to Lenovo, ale že či tam bolo možno ešte niečo ďalej, alebo si potom skočil, že dobre, idem tak na tie vlastné nohy, na vlastnú päsť. Ešte ja som tam mal veľa prác, lebo ja som bol taký akože dosť pracovitý, no, z tej dediny naučený, Jasné. takže mne všetko prišlo už jednoduché potom. No a ja som mal som v živote si myslím, že dosť veľa, neviem či povedať, že šťastia, určite je tam veľké množstvo šťastia, hej, že keď si vezme, že som zdravý, že proste v dobrej rodine som sa narodil s rukami, hej, keď to tak poviem, akože sú naozaj rôzne príbehy, takže akože to je určite veľké šťastie. A mal som okolo seba super ľudí stále, takže bolo tam veľa dobrých prác. Hej. Napríklad ja som pracoval ako asistent manažera logistiky. Takže hej, ja napríklad, keď som robil niekde pohovor, tak ja som ten pohovor úplne, že brutálne vytunoval. Hej. Že proste ja som, keď som mal mať nejaké CVčko alebo teda životopis, tak ja som si neurobil CVčko ani životopis, ale ja som si vygooglil, že britský je to rezumé, tak som si urobil rezumé,
bolo tip-top, či fotka, či nie. No každý detail som tam šperkoval, hej. Potom som si vygooglil, že proste, že 50 najčastejších otázok, ktoré sa pýtajú na pohovoroch. A 50 a správnych odpovedí na tie otázky, hej. Čiže ja som ako keby prišiel relatívne vybombovaný na tie pohovory a ja som, samozrejme, nie všade ma vzali, ale bolo to také, že vieš, ako sa hovorí, že šťastie praje pripraveným. Takže v tomto som mal šťastie a zase som mal šťastie také, že som mal rád britskú hudbu. Čiže som skončil na chvíľu v Anglicku na nejaké 3-4 mesiace. To tiež niečo urobilo v tom CVčku, hoci som v sklade proste nejaké palety vozil a takéto veci. Hej, tak, ale už som bol, že UK, Maidstone, tam proste zo mňa spravili na chvíľu supervisora na mesiac asi, kým som tam bol aj ja, ale akože kvapka ku kvapke a sa to posúva. A zároveň, keď to vieš ešte dobre predať, hej, lebo ja som nemal s tým problém, že nejaké referencie si pýtať a to. Vieš, všetko, čo som si vygooglil pri tých CVčkách. Takže popri tom bolo to, hej. No a keď som začal podnikať, tak ešte som vlastne po tom Anglicku, po tom Sony, ešte som pracoval vlastne nejaké 2-3 mesiace na tom recruitment IT. Neviem, ako sa volá tá firma. Recruitment International to bolo. Tam som robil rekrutéra na pre ITčkárov a bolo to akože topka. Ja som tam mal vynikajúcu babu Janka a Janka v podstate ma akože solidne na to pripravila. Aj bol som tam síce len 3 mesiace, lebo som potom odišiel na vysokú školu, aj na to denné štúdium, na to ekonomickú, ale tiež tam som sa niečo naučil. A potom som bol ešte v Accor Services, to je súčasný Eden Red, proste tie gastrače, čo boli kedysi. Áno. Neviem, či to je teraz karty alebo čo. Takže tam som bol. No a ešte samozrejme z Michaloviec, keď som tam pracoval v internetovej čítarni, hej, čiže to tiež mi dalo niečo, že kontakt s ľuďmi, pomoc pri počítačoch. No a medzi tým podnikaním a tou školou, ako keby som mal ešte prácu v IBM, to je taká akože, myslím si, že štandardka, keď ľudia nevedia čo, tak idú IBM, Dell, Lenovo a takéto veci. No a tam som pracoval na IT oddelení, volalo sa to, že second level support. Čiže akože podpora druhého levelu. Prvý level alebo prvá úroveň bolo, že keď si mal nejaký IT problém, tak si volal na helpdesk, tam ti povedali, že skúšali si uprejsť nejaké veci, napojiť sa ti na počítač. No ale keď ti odíde napríklad hard disk, tak ti veľmi ten telefonát nepomôže na ten helpdesk. No a potom vlastne už ako keby transferovali alebo presunuli to na mňa, ja som sa im ozval a pomohol som im riešiť veci. No a jednoducho tam som bol na tom oddelení, tuším, 2 roky a potom už nejak som videl, aj môj manažer videl, že nejak ako keby sa... Proste chcel som viac. Chcel som byť manažer, chcel som sa posunúť, no ale keď manažer IT je len jeden pre nejaké 3-4 budovy, alebo poviem pre celé Slovensko, aj možno 5 budov, Košice, Banská Bystrica, Bratislava, v Bratislave nejaké 3 budovy to boli, no tak už vidím, ako vyhodia team leadera, ak vyhodia manažera, aby Martin sa tam stal zrazu proste manažerom. Nebol som asi až taký šikovný a nezapadal som im do tých kociek, ale bol som zároveň dosť pokakaný na to, aby som začal podnikať. A manažer proste to urobil tak, že mi nepredlžil zmluvu. A tak som začal podnikať a myslel som si, jak to všetkým ukážem. A solidne som mal problém vôbec predať hard disk za 60 eur. A toto ma teraz zaujíma plne, že toto bol taký ten posledný spúšťač, že už ako keby ťa, v podstate ja to hovorím vždy tak, že to zamestnanie ťa už same vytlačilo, že už choď ďalej, lebo pre ja som to mal tiež, sa mi opakovali rôzne tie zamestnania, mal som asi 13, no mal som rôzne brigády, roboty a proste už som tiež narazil na takú situáciu, však v tom Peru, ten príbeh, že už ma ten život asi sám vytlačil, že no už ty už proste nedostaneš v zamestnaní to, čo ty hľadáš tam, hej, a že poď na tú vlastnú nejakú dráhu. Na toto ma práve zaujíma, že ako si, keď si spomenieš na tie svoje podnikateľské začiatky, pretože ja aj ľudí v podstate, keď im aj hovorím o tom mentoringu, o MV biznise, tak vlastne on ten človek začína skúšať niečo predávať, niečo promovať, niekoho koučovať, niečo si vyhľadávať a nejakú databázu si robiť a tak. Tak ako to bolo toto u teba, že čo si si povedal, že idem predávať a komu? Že komu a čo idem predávať vlastne? Alebo ako to, ako sa to celé začalo riešiť? Jasné, tak toto je akože vynikajúca otázka. Na to mám hneď také 3 veci, čo mi tak vystanú. Prvá vec. Zamyslel som sa, že čo som vedel robiť, keď som bol akože mladší, čo mi fakt, že išlo. A
Bolo to web stránky, že proste jednoducho, ja si pamätám, keď proste som hral na gitare, mal som čierne nechty, samozrejme na tom ešte priesvitný lak, nech sa to leskne na tej gitare a tak, ale proste, a naša matikárka prišla zo zborovne na strednej škole, na gymnáziu a hovorí, že to vy ste robili tú web stránku pre tú nejakú Európsku komisiu, to volalo sa to, že Spring Day in Europe. A že to je vynikajúce. A že to vy také veci viete. A potom, že a prečo máte čierne nechty? No, ale akože urobil som jednu web stránku a toto bol taký ten moment, že som si vtedy spomenul na to, že tá web stránka, lebo tiež som ju vytunoval ináč ako hej, nejaké efekty, hviezdičky pre tú Európsku úniu, tam už chodili toľko, koľko bolo štátov, to bola ešte taká technológia Flash, ale to nejdem teraz to rozoberať. No a som si spomenul, že to mi išlo, takže poďme robiť to. Hej, tak to bol akože prvý moment, že musel som sa sakra zamyslieť, čo idem robiť. Lebo som skúšal predávať nejaké harddisky, nejaký hardware a tak ďalej. To sa kazilo, reklamovalo. Na harddisku za 60 eur máš 10 eur, možno 5, hej, nezdanených a tak ďalej. Tak to bol akože masaker, hej. No a druhé, čiže tlačilo ma niečo, že ten hardware nemôžem robiť. Ani siete, tam som sa necítil doma, hej, že niečo a takto. No a druhá vec bola, že ma tlačila taká tá druhá strana, že no domov sa mamke o peniaze neozvem. Proste, hej, že tak ty kokos, akože, čo som to za chlapa, čo sa ani o samo seba nevie postarať. Takže to bola taká druhá vec. A ako som to nejako rozbehol, tam bola nejaká taká Áno, tá že otázka, ako si lebo tam začal sa... prvý, hej, ako si začal nejakých prvých klientov, komu sa ozval, alebo... No jasné, tak toto bol totálny pain. Toto bol totálny pain, lebo to bol taký, že typický podnikateľský pain. To bolo, že zrazu som si uvedomil, že mám pár eur. Ja som si normálne urobil aj fotku. Ja to niekde mám, že mal som tam takú tú knihu, to podľa mňa každý pozná, že ako si získať priateľov a pôsobiť na ľudí. V nej som mal ako záložku 10 eur a možno nejaké mince. Mám tú fotku ešte doteraz v telefóne. Tam som mal, že ja neviem, 30 eur, ktoré mi ostali. A teda, že musíš byť dobrý na ľudí, musíš to, musíš hento a tak ďalej. No a byť pozitívny a tak. No a povedal som si, že idem proste tie weby. No tak nevedel som ako, býval som v podnajme s jednou babou, ona odišla do práce a ja ty kokos telefóny zoznam. Bratislava, ideš číslo po číslo. Cold call. Takže akože, a volal som dobrý, robíme to a samozrejme, že som sa hanbil. Vieš, prehotával som tam a tak ďalej, ale išiel som tu, a potom niekto, že jasne, zastavte sa, potrebovali by sme, hej, že proste tak, že ja neviem, či vôbec ľudia si to budú pamätať, to boli žlté stránky, tuším, to nebolo, že jasné, to boli, že zlaté stránky sa to volalo, to ešte aj teraz asi je, ale neviem, to bola taká kniha iba firiem a tá kniha, to bola A4, teraz je to online, a ďalej sa to volá, tuším, že zlaté stránky, ale takto som akože nejakých klientov rozmýšľam, že kto bol prvý klient. Normálne, nie, prvého klienta, no chodil som aj letáky som si potom urobil, potom som roznášal to a tam som spoznal akože zaujímavých ľudí. No to bolo čisto, že door to door a cold call, asi najhoršie, čo môže byť. A vôbec som sa v tom nejako extra neposunul, ale boli tam také momenty, že tí ľudia niečo vo mne videli, vieš, tak proste mi dali tú zákazku, už som mal do portfólia, hej. Pamätám si jednu takú vec, že ako som zohnal prvého zamestnanca. To bolo, že učebnicový príklad, ako podľa mňa sa robí biznis. To bolo, že bola taká stránka nakoduj.to, hej, ona ešte aj teraz asi je, a tam bol inzerát, že proste Thermal Park Bešeňová potrebuje naprogramovať web. A dole sa poprihlasovali ľudia, ktorí chceli ten web programovať. A ja ako správny, neviem, či to mám nazvať extrovert, lebo ja si myslím, že som extrovert, ale proste, že viem komunikovať, alebo teda mám ten dar reči, ako ľudia hovoria, tak proste ja si hovorím, že všetci tí ľudia dole budú čakať, že ktorý si ten typek ich vyberie. A nikto mu nezavolá. Tak som vyjol telefón. Zavolal som, že vidím váš inzerát a tak ďalej. A bolo to akože apartmány Thermal Park Bešeňová. Ale proste som tam zavolal, že proste, že to urobíme. A on, že jasné, že vy ste jediní, lebo všetci mi tam nejaké maily píšu. A to bol taký starší pán Uhliarík, mohol mať vtedy už 60 rokov, alebo
Sedol som nejaké také číslo, aj nechcem ukrivdiť, keď toto náhodou raz bude počuť, keď sa mýlim, že možno bol mladší vtedy, ale ako keby neriešil to IT. Hej, proste pre mňa to bola španielská dedina, čo stále je pre kopu ľudí. No a samozrejme prvých troch, či ktorých som tam oslovil ja, čo tam boli pod čiarou, keď to tak vlastne, že teda, že ozývam sa za Thermal Park, že by sme chceli naprogramovať web. A našiel som si tam nejakého sympatického chalana. Tuším, že to bol Lukáš Richtárik. Extrémne šikovný chalan. Extrémne, ten už je niekde úplne ďalej. Neviem, či teraz sú do okolností na Balinie. Doteraz máme vynikajúci vzťah. Hej, proste tak, že tuším, že mesiac bol na Bali so svojou ženou a tam pracoval. Takže Lukáš začal programovať pre mňa a ja pre Thermal Park Bešeňová. Tie apartmány, hej, to nebol akože samotný Thermal Park, ale to znelo ako Thermal Park Bešeňová. Tak potom som to všade prezentoval ako referenciu, že pre Thermal Park Bešeňovú sme robili. No a už postupne proste aj videli nejaké portfólio, aj videli to, aj hento, aj tamto, a išli sme väčší projekt, väčší projekt, väčší projekt, väčší projekt. Takže takto, podľa mňa čiste, že 101 podnikateľská vec. Super. To si presne išiel po týchto akože studených kontaktoch. No to veľakrát ja aj ľuďom hovorím, že teraz to majú na tie kontakty úplne jednoduché, lebo teraz sa zoznámiš za deň s 50 ľuďmi, keď chceš, že na tých sieťach tí ľudia sú vonku, proste tie čísla na firmy, maily, databázy sú porobené, kade tade. Takže dá sa k tým kontaktom dostať. No a mňa zaujíma jedna vec, že veľa tých ľudí aj ktorí začnú podnikať, tak alebo skúsia niečo aj popri robote alebo na full time, tak to proste vzdajú možno po mesiaci, niekto po pol roku, niekto po roku a že ty si už na tej akože trati pomerne dlho podnikateľskej a samozrejme malo to určite nejaké vzostupy, pády a je tá cesta, je, aká je. A ja sa chcem spýtať, že čo teba akoby motivuje, alebo možno motivovalo aj predtým, že či to bolo to, že nechcem sa vrátiť teda naspäť domov, nechcem ísť ani do zamestnania, tak proste musím niečo vymyslieť, alebo si mal možno tam nejaký iný, alebo aj máš taký iný nejaký motivačný faktor, čo teba ako keby ženie, alebo nejaká tá túžba. No, u mňa number one stále bola, že sloboda. Proste to slovo sloboda. Ja som to zažil tak akože podvedome. Mne to nikto nepovedal, že buď slobodný, buď slobodný, buď slobodný, buď slobodný a to slovo sa tam neskloňovalo. Ale ja som to podľa mňa nejak vstrebával od detka. Že my sme povedzme išli na pole, ale ako keby okolo polí, do lesov, potom sme si proste ľahli pod dúb. Hej, proste sme tam ležali, spali sme, potom sme sa zobudili, išli sme naspäť domov, bábka nás tam čakala proste s nejakou kávou, nejaké jedlo a tak ďalej. To som bol malý chlapec, alebo proste keď som videl takého chlapíka, to nie je veľmi dobrý príklad, ale akože z pohľadu toho, že bol taký, že volal sa Berenda v dedine a on bol taký, že asi ožran bol, ale pointa nebola o tom, že ja som ho moc ani nevidel, že ožratý, ale stále proste mal taký slobodný život. Kosa, vieš, niekomu kosil pole, niekomu to, ale robil si, čo chcel, kedy chcel. Ja si myslím, že aj to zohralo svoju rolu, že si videl vlastne spokojného, hrdého človeka a nebol to bezďak. Hej? Proste, čiže toto nejak, že vieš, nemal som strašne rád to, že niekto mi hovoril, že toto urob, tamto urob, toto a tak. A miliónkrát som to vo svojom živote videl, že proste nado mnou boli ľudia, ktorých ja by som nezamestnal. A toto boli také veci, že som si povedal, ja chcem byť slobodný a budem makať len, aby som bol slobodný. Teraz sa to pretavilo na to, že proste sa stále skillujem, hej, a že proste, aby som mal vymakané zdravie, aby som mal dobré správanie, aby som mal tip-top ľudí okolo seba. Proste ja nefajčím, nepijem, takže žiadne drogy a takéto veci, čiže proste ideálne, keď takíto ľudia, hej. Proste a toto celé, že stále, napríklad ja hrám na gitaru, no tak proste stále sa niečo zlepšujem, hej, aj decka učím na gitare trošku, čiže takéto veci a stále ako keby ten skill, sloboda, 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 hej, a pod tou slobodou mám také, že zdravie, to je druhé, alebo možno, že keď slobodu dám preč, tak prvé. A teraz pod tým proste zatiaľ mám také, že peniaze, hej. Čiže, lebo tam boli naozaj, že pády a takéto veci, ale odpoveď na tvoju otázku tak zdlhavo, ale aby sme mali nejaký príbeh, je, že proste sloboda. U mňa bola, že sloboda. Ja proste veľakrát zažívam, možno dosť teraz odbočím, ale veľakrát zažívam, že je nejaký bohatý človek, ktorý reálne má akože financie, hej. Proste to je jedno, že má, že vzťahy má zlé, že to má zlé, hen to má zlé, ale má proste financie, tak ľudia sú, že on musí mať pravdu, lebo proste bohatý. A ja napríklad, mne je jedno, čo taký človek povie.
Proste ja počujem, že hovorí z prostosti, ja si o ňom pomyslím svoje, mňa nepresvedčí a všetci ostatní mu budú zobať z ruky, lebo on je bohatý. Ale proste moja sloboda mi robí to, že mne môže prísť Elon Musk a hovoriť mi tu nejaké bullshity a jednoducho proste, OK, je nejaký úspech za ním, ale ja teraz sa mu tu nebudem klať. Hej. A toto sú akože také pre mňa veľmi dôležité veci, že mňa si podľa mňa za peniaze nevie kúpiť nikto. Teraz to tak škaredo možno poviem, ale myslím si, že rytmus sa si je za peniaze kúpiť každý. Hej. Ale moja sloboda mi robí to, že proste ja som ja. Hej, nehovorím, jasné, že trošku prispôsobujem správanie, nemôžem sa správať úplne vždy, ako by som chcel, lebo by som bol extrémne neslušný na niektorých ľudí možno, ale proste akože mimo nejaké také korekcie si myslím, že myslím si, nie že myslím si, úplne viem, že som maximálne slobodný a teraz proste ešte by som bol slobodnejší, kebyže mám napríklad viac peňazí. Takže takto. No tak, no áno, pod tou slobodou si aj ja presne predstavujem, že to nie je len, že aký financie, ale že máš takú tú slobodu v tom myslení, alebo proste v tom konaní, a presne toto sú dôležité veci, aj to zdravie, aj tie vzťahy, ono to všetko ide tak ruka v ruke. Takže to je presne, čo aj motivuje mňa, no, celý čas, lebo ja vlastne to zamestnanie som vždy bral ako takú dočasnú. Kamarátka jedna má na to dobrý point, že je to také krátkodobé riešenie dlhodobého problému, no. Že proste to zamestnanie, akože je to fajn, ja nehovorím, však niektoré profesie, určite keď to človek má ako nejaké poslanie, hej, že si to vyberie a tak, ale ja sa stretávam s väčšinou ľudí, ktorí proste, no tak niečo robia, alebo neviem čo, tak niečo som si vybral, niekam som dal žiadosť, hej, robím to a tak, ale že nie je to úplne tak z nich cítiť, a ja práve takýchto ľudí by som chcel inšpirovať trošku k tej podnikavosti, tvorivosti, a že poďme niečo skúsiť. No a práve mne sa páči ešte aj ten projekt, ktorý si ty naštartoval. Vidíme to tričko Pigmenu, takže okrem toho, že si ľudia môžu u teba dať spraviť nejakú stránku, aplikáciu, proste však ja dám potom pod video aj tvoj web, môžu si potom pozrieť ľudia, tak si vlastne spustil tento projekt o Pigmenu a skús nám možno aj o tom trošku čo povedať, že kvôli čomu si možno do toho šiel, že aký potenciál ty v tom vidíš, lebo ja veľakrát, keď sa s tebou bavím, tak vidím, že ty tým ako keby tak žiješ, že v tom vidíš obrovský potenciál, a to presne ako ja, že ja žijem tým mentoringom, tými sociálnymi sieťami a proste tým MV biznisom, a ja vidím, že tí ľudia to nevidia, tú víziu, čo vidím ja, a ty presne máš, mám pocit, že tú víziu v tom pigmenu, a niekedy, ja keby sa možno bavil s niektorými, že čo Martin, čo ty to splietaš, aké QR kódy pigmenu a neviem čo, ja mám pocit niekedy, že sme na také podobné lodi, tak skús nám možno toto dať do toho taký nejaký tvoj insight, a ako to ty vidíš vlastne s týmto. No, tam by som možno ešte pred tým Pigmenu spomenul vlastne tú prácu od tých web stránok. Lebo to je akože jeden extrémny bod, ako keby, že ako to vnímať. Aspoň teda pre mňa. No, začal som robiť tie web stránky. Lenže mňa vždy bavilo to tunovať. Tunovať, lepšie to robiť. A proste, ja keď niečo robím, tak ja proste chcem, aby to bolo Ferrari. A ja som tu vlastne narazil na ten slovenský trh totálne, že proste u nás to chcú všetko lacno. Lacno, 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 lacno. A myslím si, že asi to tak bude aj vo svete, to, hej, že proste ten pomer bude asi rovnaký, že 95% bude chcieť veci lacno, hej, 4% povedzme to budú chcieť tip-top alebo koľko a dobre, možno niečo viac medzi tým bude chcieť akože mať nejakú dobrú službu a tak. Ale mňa ako keby nebavili tie bežné veci a videl som, že sú s tým problémy. Čiže poviem to takto. Ja som vyrastal v globálnych firmách s nejakým štandardom, to poviem, aj s nejakým levelom proste, nejakou úrovňou veci. Čiže keď sme riešili pohovory, tak to boli topkové pohovory. Keď sme riešili v Sony, tak to bolo proste, že Sony, my sme Sony, tak proste my sa tu nebudeme zahadzovať s blbosťami. Ako príklad ti poviem, už aj mňa ako brigádnika Sony vzali do Budapešti na team building. Hej, čo väčšinou takéto veci sa neriešia. Ja som zažil americký management, zažil som japonský management, zažil som slovenský management. Hej, čiže ako áno, smejem sa tomu, ale tak v Michalovciach v nejakej internetovej
čítarni, no kde ten človek, keď podnikal od malička, môže vedieť, že vôbec také veci sú, hej. Takže akože zažil som teóriu v škole, zažil som prax, že ako keby veľa toho. No a stále som bol ako keby, že vieš, poznáš to, že going extra mile, go extra mile, go extra mile, vždy urob niečo viac, niečo lepšie. Ale nemal som pocit, že som za to docenený. No a proste my sme urobili, že web stránku. Po tej web stránke som urobil, že super proste grafiku k tomu, hej, to ľudí akože ohúrilo. Potom proste sme tam urobili nejaký super formulár, potom sme tam urobili nejakú platbu, potom sme to rozšírili o e-shop, potom sme tam urobili nejaký systém do toho, potom to, potom hento, potom tamto. A my sme začali robiť akože tip-top veci. Tip-top. A proste do toho sme SEO urobili, napríklad teraz robíme SEO pre Startida. Hej, proste pre najväčšiu stiahovaciu spoločnosť na Slovensku sme urobili web stránku, keď to tak poviem, ale proste to je systém za tým. A ako keby aj to bolo také, že nepochopené, že ja tam urobím super veci, hej, a nebolo to možno pochopené. Možno to len bolo o tom, že jasné, vycucajme ho a nech nám dá infošky a potom si nájdeme iného blázna, ktorý proste príde s nejakými inováciami, hej. No a proste mňa akože takéto detské, lebo toto je pre mňa detské prízemné správanie, mňa akože toto nebaví a ja to nie, že cítim, vidím, ja proste to, niekto to ešte len skúsi a ja už mi už to takto klikne, hej. Že proste pre mňa je toto neprofesionálne a detské. To je podľa mňa prízemné. A mne sa toto akože nechce s ľuďmi riešiť. A ja toto som zažíval na dennej báze proste. Že niekto ma skúša, niekto mi volá, či dáme lacnejšiu cenu a tak ďalej. A niekto sa v tom vyžíva, lebo to sú hry, to sú negociácie a to sú takéto veci. Ale pre mňa je to prízemná blbosť. Lebo keď máš niekoho, komu proste veríš a ideš proste s ním robiť biznis, tak si radšej priplatíš, aby si to mal kvalitne, ako keď tu ideš ho zdierať a neviem čo. Toto je ako keby pod moju úroveň a ja sa naspäť na dedinu vrácať nebudem. Neviem, možno tam raz v živote skončím, možno tam bude lepšie ako v meste, ale akože minimálne v tejto oblasti, hej, sa neplánujem vrátiť na dedinu. No a my sme začali robiť fakt, že solidné veci. Ja som si dal do hlavy takú vec, že ja by som chcel byť ako Ford, ale nie ako Harrison Ford, ale ako ten, čo vymyslel tie autá. A on mal takú super vec, že on, ja sa v ňom tak vidím, v tejto konkrétnej veci, že ja strašne veľa vecí neovládam. Vôbec, ale proste dvihnem telefón, volám tomu generálnemu riaditeľovi, tomu generálnemu, hentemu generálnemu, tomu majiteľovi, tomu majiteľovi, tomu, tomu, tomu. Obvolám si 7 ľudí, dajú mi nejaké know-how k tomu a potom nakoniec sa ja ako podnikateľ rozhodnem. Ale ako keby, že ja čo mám teraz všetko študovať sám a mám tu mať knihy nejakých vecí a na čo, keď proste ten je expert na marketing, ten je na obchod, ten je proste na predaj, ten robil s... Hej. Takže takto. No a toto som si ako keby nechal. No a stále proste sme sa posúvali ďalej, robili tie aplikácie väčšie, lepšie a ako keby a ja som len všímal, že napríklad tie weby, to je čím ďalej tým horšie. To je pre všetkých nejaká komodita, ktorú si naklikajú tu za 200, tu za 300. Teraz už aj apky ľuďom prídu drahé a tak ďalej. Ale pozor, vždy sú tu nejakí etablovaní hráči, ktorí idú v miliónoch hore. To sú šikovní ľudia, predbehli to, vychytali trh, vzdelávali sa v tom, baví ich to viac možno ako mňa. Ja si myslím, že aj to je veľká súčasť toho. No ale ja by som tam akože skončil, že urobili sme to tip-top a postupne, bol to 9 rokov a my sme sa nepohli prakticky nikam. My stále si živnosť ničíme, hej, na nejakej báze. Ale možno je to aj tým, že vlastne tam som pochopil jednu vec. Vždy je to taký boj, že buď máš veľa programátorov a nemáš zákazky, čiže vlastne buď nejaký vyhádžeš, alebo im znižíš platy, alebo takto, alebo buď máš zákazky a musíš hajrovať, alebo teda zháňať programátorov. A vždy sú to tieto nádoby a vždy to musíš psychicky riešiť. Milión ľudí, milión toho, milión všelijakých vecí, tu sa to pokazí, tu klient, tu hento. A to sú akože v tých weboch takéto veci, že tam ja som sa súdil s firmou, ktorá má miliónové tržby. Teraz budem znieť blbo, ale jasné, že som to vyhral, keď nás chceli odrbať, hej. Proste, čiže a teraz ďalší typek, proste bývalý poslanec, tiež nás chcel odrbať. A dopadlo to tak, že sme na ňu dali platobný rozkaz a nám prišli, ja neviem, piatok peniaze, hej, dnes je nedeľa, keď toto nahrávame. A v piatok prišli našej advokátke peniaze. Čiže proste to tiež už pomaly začal ten vesmír ukazovať,
Hej, že proste, že no, že asi tu nie si celkom OK, keď za 9 rokov ste sa nikam neposunuli a ešte k tomu sa idete súdiť a ľudia to ako keby nevidia, hej. Takže už aj v tomto vesmír niečo ukázal, ale dal mi neskutočný skillset na to, vedieť urobiť aplikáciu, vedieť ju urobiť ako Ferrari, pochopiť, tam sa to spája ako tie body, že proste od tej strednej školy, že som robil grafiku, weby, hej a tak ďalej, nejakú psychológiu a vždy pri nejakom projekte som musel niečo naštudovať naviac, to je to going extra mile. Takže psychológiu ako keby, že čo ľudia majú radi, čo je také, že vedia vnímať, čo už je veľa vecí, na čo nadávajú a tak ďalej. Tie firmy mi dali nejaký customer service a postupne sa mi buduje nejaký skillset, že tie cold cally a všetky tie stretnutia, ktoré som akože, mal som ich aj rád, ale akože nikto nemá rád, keď má urobiť 100 telefonátov každý deň, x mesiacov v kuse, hej, čo to je úplne na psychiku podľa mňa. Teda možno niekto to má rád, tak nejaký obchod, nejaký marketing, hej, nejakú technológiu, ktorá má nejakú platformu. Ten obchod, myslím teraz, že proste niečo rýchlo sa akože Google reklama a SEO mám na mysli teraz, hej. Možno nejaké blogy som z núdze napísal, aj som sa naučil ešte písať niečo a tak ďalej. A ešte nejaký okruh ľudí. A začal sa mi budovať nejaký skillset. A takou obkľukou prídem k tomu, že a zistil som, že OK, tak tu s tými webmi, e-shopmi, informačnými systémami, aplikáciami a tak ďalej, to nejako nefunguje. Ale mám taký brutálny skillset, že čo ideme robiť? No a najlepšie by bolo neprelievať si programátorov projekty, ale mať vlastný produkt, vlastný, kde ľudia chodia za tebou. My to chceme, predaj nám to, my to chceme, predaj nám to. A to je podľa mňa niečo, kde by sa mal každý podnikateľ, podnikateľka dostať, predávať vlastný produkt alebo nejakú vlastnú službu. A môže byť aj reseller, hej, že ja tu mám nejakú myšku, no tak ja ju kúpim za 50 eur a predám ju niekomu za 100, ale to je, neviem, proste všetko má svoje plusy, minusy, hej, aj náš produkt sa dá skopírovať a tak ďalej, je tam konkurencia. Čiže, ale dostal som sa k tomu, že mám vlastný produkt. Takže, neviem, ty povedz, či hovorím dlho, či je to nejaké vstrebateľné, ale teraz si myslím, že je ten čas na to pigmenu. Presne tak. Mne sa páči, ak si to celé upravil, ale však ono sa to super počúva. Jasné. Tak ja tomu absolútne rozumiem. Aj ten trend vlastne, čo keď teraz aj pozerám a ja mám nejaké programy, že v podstate teraz, keď sú tie aplikácie, tak všade za všetko si v podstate musíš platiť a teraz, že týždeň ti to dáme, vyskúšaj si to a potom máš ročné členstvo alebo 3 dní si to vyskúšaj, potom ti dáme mesačné členstvo, ročné členstvo a teď. A vlastne, že tam ako keby do tej aplikácie len pridávaš veci, hej, že tiež som si kúpil akože editor na videá, potom tam dajú titulky, potom tú umelú inteligenciu, potom toto ti to spraví, toto ti to spraví a vlastne akoby tam doplňajú veci a máš jednu takúto vecičku. No a mňa to celkom zaujíma teda, že prečo si zvolil toto a čo v tom ty vidíš, aký potenciál možno ty v tom vidíš vlastne v tomto celom pigmenu a kvermenu a Jasné. No, samozrejme, ja mám na všetko príbeh, lebo môj celý život je samozrejme príbeh, ale aj milý, ja mám na každú maličkosť príbeh. Nie, že by som to ja vyhľadával, no ale tak bol som sa nájsť s môjim kamošom a môj kamoš má 58 rokov, čiže v tom čase mohol mať 57. A je to chlapík, ktorý má palacinkáreň v zoo. On má v podstate takú tú búdku, ktorú proste prinesú každú sobotu, tuším, kedy je tá zoo otvorená v Bratislave a tam robia palacinky a vynikajúce špaldové palacinky. A je to proste presne ten typ človeka, ktorý je totálny podnikateľ a proste má úplne, že perfektný proste recept, ľudia mu to kupujú, minimálne náklady na všetko, hej, a proste ide mu to tip-top. Je to vynikajúci typek a boli sme spolu na obede. A ja zvyknem chodiť, ak mám niekoho, koho si chcem akože uctiť do takých lepších reštaurácií. A lebo možno teraz to poviem aj tak škaredo, ale jedlo vnímam ako dokonalý úplatok. Proste každý má rád dobré jedlo. A keď niekoho, možno to slovo úplatok je až too much, ale akože, asi určite, ale akože, keď z niekoho si chcem uctiť, tak ho zavolám na dobrý obed. Keď od niekoho chcem niečo vedieť, napríklad ako keď som chcel od, tuším, že to bol predseda IT asociácie Slovenska, tak som ho pozval do vynikajúcej reštaurácie. No a
že či si nájde hodinku, aby sme sa porozprávali, že pozývam ho tam a tam. A to hneď ľudia zbystria, keď je to nejaká chobotnica alebo niečo také. A prídu veľmi radi pošerovať nejaký know-how. Hej. Takže proste preto som aj použil to slovo, že úplatok, lebo nemyslím to, hej, úplatok asi neuplatíš nikoho z nejakého obedu, ale akože je to niečo, za čo sú ľudia vďační. No a proste, teda úprimne, hej, aby som to dal na pravú mieru, žiadne úplatky som nedal, ani neplánujem dať. Takže tak nech to je, ako to bolo doteraz, tak nech to je aj naďalej. No a, ale proste jedlo vnímam ako, že aj poďakovanie, aj nejaký úplatok, ako som povedal. Hej. No a proste, ja si tak uplácam teda ľudí v tých reštikách, už to tak mám povedať. No a boli sme spolu v jednej reštike, kde bol ten QR kód. A ja som, oni, že o, že oskenujte si to a ja, že ja si nič skenovať nebudem. Ja som ITčkár, ja mám 12-14 hodín počítač, ja si nič skenovať nemením proste, že dajte mi s tým pokoj proste. Môj kamoš samozrejme má nejaký, mal nejaký telefón, ktorý proste v tom čase akože tiež nevedel, či to, že čo s tým má robiť. Samozrejme klasika, okuliare si dal dole, hej. A teraz akože, a my sme čítali to menu. A tam boli nejaké zvláštne slova, lebo akože keď žiješ v Bratislave a chodíš von medzi ľudí, no tak poznáš slova, že gyoza a nejaké také akože, ja teraz mi nejde nič hlavou, ale možno pad thai a takéto veci, hej, a kurkuma, ale proste keď žiješ niekde inde a sa stravuješ, tak poznáš tak maximálne, že rýža, hranolky, vypražaný syr, hej, možno Černohor, tak ti vôbec ide na um, že existuje kurácia, bravčovi. A my sme tam mali len tie názvy a všetky tie názvy boli také nejaké divné. A to z toho ty nevieš, to je meso, to je sír, to je taký sír, to je to, to je akože bolo vidieť, že on sa v tom moce, ja sa v tom mocem a on je, že naskenujte si ten kód a akože už som bol nahnevaný, ale že budíš, tak som vytiahol telefón, som to naskenoval a zrazu obrázky. A ja, že ty kokos, však to je vlastne losos s rýžou. Jasné, akože ale nejaká rýža s kúskami lososa, aj. Že jasné, tak ja vás poprosím toto. A on proste, že no nevedel, čo s tým aj, že a však pozri, že však len tu, Andrej, chytíš telefón, tu klikneš na foťák, vieš, oskenuješ si toto, ti to zobrazí. Aha, OK, rovno mu to zobrazí. Aha, tak ja si dám toto. Takto sa zmenilo to rozhodovanie. A Andrej tak akože dvihol pohľad a hovorí, že a toto by si vedel naprogramovať pre mňa? A ja, že cink, tak proste, že OK, že však zavene, ale teraz, že však poďme si to vyskúšať. Tak som si to akože doma otvoril, nainštaloval som si tú aplikáciu, ako sa hovorí, a teraz pozerám, že to je jak zložité na management. Akože pridať tam jedlo, alebo teda na úpravy, pridať tam jedlo, dať ho preč, vložiť fotku, dať preč cenu, to aby som si ty kokos 4 hodiny času zobral, keď chcem. Tak samozrejme Cink 2, no a teraz všetky tie vedomosti z týchto aplikácií a všetkých vecí poďme dať do tej aplikácie a urobme si to sami. A klasický, startuperský, proste ja to slovo síce neznášam, ale proste ten prístup je vynikajúci, to odporúčam všetkým na študovací startuperské veci. Že proste povedal som si, som ochotný minúť, tuším, že 1000 eur na vývoj, som ochotný zabiť s tým týždeň, dva, v hlave mi tak išlo mesiac, a programátorský čas, týždeň, dva, hej, tých 1000 eur proste dať do toho. No a na nejaký prototyp a potom klasika, Martin, podnik door to door, bez vizitiek, bez všetkého, ideš po tých prevádzkach a im to ponúkaš. No tak takto sme to rozbehli. To sú, sa páči, ak ty máš tie super príbehy ku všetkému, ale tak to ľudia milujú. Priatelia, predávajte príbehy, tak to má byť. Neviem. A OK, ja by som sa spýtal ešte na taký možno záver, teda ja hovorím vždy, že toto je úvodná časť, lebo my samozrejme budeme sledovať tú tvoju cestu aj naďalej, ja sa na to teším aj na nejakú dvojku, trojku a tak, keď budeme ďalej nahrávať. Ale skús nám povedať ešte na záver také, že dve veci, že aká je, ešte to sme, to vlastne bolo aj predtým, som sa pýtal, že aká je tvoja vízia, nemusí to byť len to pigmenu, ale celkovo teba ako osoby, lebo ja si myslím, že ľuďom si dal veľa hodnoty, asi zaujímavý, veľmi zaujímavý typek, takže podľa mňa, akú máš ty takú svoju osobnú víziu a že by si nám ju trošku zdelil. No,
Čo myslíš pod osobnou víziou? Akože osoby Martina Tóta, alebo že Áno. dajme tomu nejakého života celého, alebo... Presne tak, môže to byť ako keby aj tvojho kľudne, tvojho života, že ako si to ty možno predstavuješ, aj môžeš tam zahrnúť kľudne aj tvoju nejakú osobnú, aj tú podnikateľskú, že kde sa ty vidíš, že či možno by si chcel možno, neviem, prednášať na nejakej konferencii, alebo rozvinúť neviem čo, akože spomenul si tam už toho Forda, tak že či máš nejakú víziu do budúcna, ty takúto. Mám, neviem, či to nebude moc trúfale a či by som mal takéto veci povedať, lebo akože ja som vždy taký, že poviem to takto. Vízia toho pigmenu je vlastne byť najjednoduchšie QR menu na svete. Hej, to je najdôležitejšie, že aby proste to pigmenu, lebo QR menu si vie prevádzke urobiť zadarmo sama, dá si kódik, prelinkuje si to na PDF-ku alebo na web stránku. Teraz sú QR menu naše konkurencie, tých je už pribúda ich, hej, samozrejme, ale proste vidí, že je to nemotorné, zle to vyzerá, tento nevie prečítať, hente nevie limonády v tom nájsť. Čiže proste ako keby je to, no nie je to najjednoduchšie, nie? No ale proste zákazníci čo potrebujú? Zákazníci potrebujú jednoduchosť. Rýchlo, jasne si to vybrať, a pozrieť si, hej, my sme to vylepšili o kopec dobrých funkcií, takže akože proste nech je to rýchle jasné, nech proste všetci sú spokojní a tak ďalej. No a tak taká tá najjednoduchšie QR menu na svete s tým, a to taká mikroreklama, že som akurát zobral takéto kartičky a vlastne vieš si aj mobil k tomu priložiť. Akurát grafiku tomu robíme, došlo to pár dní dozadu, takže proste môžeš to už ešte zjednodušený je ten komfort, že stačí priložiť ten telefón a to menu vyskočí. Hej. Takže nemusíš skenovať ani ten QR kód. No a na tej kartičke bude, že oskenuj si QR kód alebo prilož. To je taká malá reklama. No a čo sa týka vízie mňa, ja úprimne neviem, čo ti mám povedať, lebo zase tie príbehy, tak proste niekto ti povie, že povedz tú víziu a ona sa ti splní. A niekto ti povie, že ako ty máš ten nápoj XS, tak proste, že to vlastne nemôžeš, Martin hovorí. To musíš to mať v sebe ako nabublané a nesmieš to nikomu povedať a vtedy to vyjde. Tak ja akože poviem to, čo si myslím, že by som mohol povedať. Hej. A ja v podstate mal by som sa naučiť byť akože do budúcna chcem byť skromnejší. Ale ako nie z pohľadu možno materiálnych vecí, lebo ja mám rád veľmi dobre kvalitné veci, ale akože z pohľadu toho, že vidím, aké mám šťastie a bodaj by tak ďalej mi to aj ostalo, aj že som zdravý. To veľa ľudí, takých ako ja, si to akože neuvedomuje do momentu, kým sa niečo nestane, hej. Ale vidí, že tento sa narodí s tým, tá má s týmto problém, tí sú z detského domova, títo nemali otca, tam proste niečo chýba, hen ten má problémy so srdcom. Ja proste, ak by mi toto ostalo tak, ako to je a nech sa to ešte aj vylepšuje pre mňa, za mňa, to by bolo akože ideálne, lebo neviem, či takto funguje svet, tak toto by bolo, že super. A takú tú skromnosť, lebo ja neviem sa ako keby stotožniť s tou skromnosťou. Stále ľudia, že buď skromný, buď skromný, buď skromný, no ale že čo to pomáha? Ja čo poznám skromných ľudí, nikde to nedosiahli. Nikde. Lebo všetci ich údupú. Lebo že ty buď skromný, ty nastav druhé líco, ty urob toto, ty urob hento. Tu máš príklad. Rusko, Ukrajina. Čo má Ukrajina akože byť skromná? Mala by to Rusko rozmráždiť na drobné proste, hej. Podľa mňa, snažím sa byť apolitický, pozerám sa len na to, že nejaká krajina napadla inú suverénu, nič za tým. Takže akože toľko takto. A takže tá moja vízia je, že proste určite byť zdravý, určite proste nech sa nám to posúva ďalej. A tá skromnosť neviem. Hej, snažím sa byť slušný k ľuďom, ale viem byť aj dobre zlý. A určite nech proste sa nám to posúva. Ja by som bol najradšej, keby naše menu má každá prevádzka na svete. To neviem, či je moc skromné, ale akože vie to mať gastroprevádzka, hej, lebo však my sme to pôvodne vymysleli pre, alebo teda vyrobili pre gastroprevádzku. Pre gastro, či to je jedno, či to je kaviareň, reštaurácia, bar, alebo niečo iné. Ale všimli sme si, že to používa krajčírstvo, že to používa ručná autoumyváreň. A teraz proste sa s tým posúvame trošku, uvidíme, hej, debatujeme s nejakými hotelmi a tak ďalej. A nejakí distribútori nás sú teraz posúvať, takže rozrastá sa nám to.
Nie sme vôbec nejaký, že super mega veľký, hej, to treba povedať. Nechcem sa držať pri zemi, ale teraz sa držme. Máme 30 prevádzok, ktoré máme reálne funkčné a za posledné 3 dní asi zjavne budeme mať ďalšie 3, takže to je akože pekné. A debatujeme s ďalšími troma veľkými, štyrmi veľkými hráčmi, ktorí by, alebo štyroma, neviem, ako sa to povie spisovne, veľkými hráčmi, ktorí rozmýšľajú, že by nás niekam posunuli s piatimi, ale no dobre, so štyrmi. Takže akože toto. No a čo sa mňa týka, no ja by som chcel, ja som ti to spomínal, že proste moja nejaká vízia, hej, ale dúfam, že to nepokazím teraz, je, že proste, že toto, keď posunieme ďalej, tak by som rád proste urobil niečo pre decka z domovou. Lebo akože ja vidím, že zle to je. Je to veľmi zle. Vieš, to, čo som ti ja porozprával, ja nemôžem povedať, že by som mal, neviem, aké super mega šťastné detstvo, ale určite nemôžem povedať, že som mal nešťastné, alebo že som mal zlé. Hej, takže proste toto, keby mali ostatní ľudia, keby sme trošku zotreli tie nerovnosti, keby sme možno vybudovali nejakú inštitúciu, ktorá to minimálne na Slovensku vie posunúť ďalej, hej, lebo nie len peniaze do niečoho dávať, to je podľa mňa úplne, že scestné zmýšľanie, že nalejme peniaze do školstva, budú múdrejší ľudia, nalejme peniaze do zdravotníctva, budú zdravší ľudia. Veď to je taká blbosť. Veď ľudia boli múdrejší, keď proste mali trstenice podľa mňa v tom školstve a nie nové skrinky, ak teraz inteligentné tabule, počítače a neviem čo. A nikto nedáva pozor na učiteľa aj. A učiteľa by mali vychovávať a budú ti hovoriť, že nie, my nevychovávame, my učíme doma sa má vychovávať, lebo už to právo na nich útočí. Hej, že proste, že niečo povie učiteľ. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže akože sú tam také veci, že proste myslím si, že nemyslím si, ja viem, že proste niektoré veci štát nepokrie a od toho sú podnikatelia. Od toho sú podnikatelia, len na toto tu nie je ešte mentalita vybudovaná. Ja som si dnes tak uvedomil, dnes som si to presne uvedomil. Išiel som električkou a to je krásny príbeh number 500612. Chlapík mal na sebe tričko, kde mal slovenský štátny znak. Košeľu mal, slovenský štátny znak. Ale taký embosovaný, taký krásny. A dnes som si uvedomil, že toto som chcel 10-15 rokov dozadu vyrobiť. Mal som takú ideu, 10 rokov asi. A ešte 3 roky dozadu som stále nad tým rozmýšľal, že toto by bolo fajn proste, že urobiť, že ľudia sú hrdí Slováci, že by chceli mať také tričko. Vieš, ako máš Lacoste, vieš, že to je tak von, dovon, alebo také viaceré, čo sú dovon, tak proste, že má tam štátny znak. A dnes som toho typka videl a presne som si potvrdil, toto bude znieť, ja viem, že na myslenie, ale že fakt som vizionár a vidím veci dopredu a naozaj je to tak, že keď máte nejaký nápad, tak robte na ňom, lebo 10 rokov sa vám presne ukáže to, že niekto iný ho dotiahne do konca a vy si poviete, o, presne na to som myslel. A toto určite zažíva každý jeden z nás pri svojich kamošoch, kamoškách, alebo proste niekto povie, že na to som presne myslel, toto som presne chcel urobiť ja. Akurát, že ty si to neurobil, ale urobil to niekto iný. Hej? A mne to neprekáža, že som to videl a že niekto to dotiahol do konca. Hej, lebo ja som veľa takých vecí chcel urobiť, že napríklad bundy pre Univerzitu Komenského a tak ďalej, ale proste neprešlo to cez rektora a také iné veci, lebo iní si to potrebovali spraviť. Ale to je jedno, v podstate ide o to, že niečo vyjde, hej. Ale toto mi ukázalo, že vidím dopredu, čiže ja vidím naozaj dopredu. Pre mňa je súčasnosť, že podnikatelia by mali pomáhať týmto veciam a štát by mal asi znižovať dane. Ale u nás to je tak, že no, ja si myslím, že všetci vieme, ako to je u nás. U nás sa proste kradne a proste štát dane zvyšuje, chudobní ľudia to nevnímajú, volia zase tých zlých a proste podnikatelia nevidia dôvod, prečo by mali niečomu pomáhať, keď sú non-stop vykorisťovaní. A na druhú stranu, keď podnikateľ zamestnáva 300 ľudí, tak nemal by sa hanbiť si kúpiť podľa mňa Porsche potom za to na konci dňa, hej. Však samozrejme, keď ich niekedy nevykoristuje tých ľudí. A tak ďalej, to sú také tie už politické veci, to sú už too much a too far. Rozumiem. No ja som chcel len Takže chcel dodať. by som deckám pomôcť. To je pekné. Ja som chcel dodať len k tej skromnosti. Ja si to hovorím už nie, že skromný, ale si hovorím, že ambiciózny a pokorný. Tak.
Ambiciózny, byť stále a pokorný, hej? Ale že Asi áno. asi tak to mám nejak sformulované. Ja by som chcel od teba ešte, nejaké otázky, ale to zase necháme aj do dvojky. Ja väčšinou chcem tak, ako do tej hodinky, aby tie nahrávky boli, ale to je dobre, netreba si vystrieľať všetky esa z rukáva v prvej nahrávke. Ja by som chcel od teba ešte nejaký odkaz na záver, možno ak nám vieš dať niečo, že prečo možno práve teraz je taká tá doba, že ľudia by sa mohli chopiť nejaké šance aj tej inšpirácie aj po tomto podcaste. Možno nainšpirujeme aj nejakých informatikov alebo aj študentov. Niekto sa k tomuto podcastu určite dostane a že možno nejaký taký záverečný, možno nejaký odkaz od teba pre ľudí, že poďte sakra, že niečo robiť naviac možno. No, ja si myslím, že stále je správna doba začať. Či to bolo pred 7 dňami, či to bolo pred 100 rokmi, či to bude o 200 rokov, či to bude zajtra, sa tak hovorí, že teraz je tá správna chvíľa. Hej, aj teraz, aj o 2 sekundy, aj teraz, aj teraz, aj teraz, že vždy je tá chvíľa. No a prečo? Ako keby nemám tam ja, že prečo povedať, no, lebo to je... Fakt, ja som išiel s tým, že 10, 15, 20 rokov budem sa trápiť. Nie, že by som si toto chcel privolávať do života, aj to zase taký hlúpy nie som, ale proste išiel som z toho, že som si naštudoval, koľko to trvalo iným. Takže ja som vedel, do čoho idem. Hej. Že proste a to, že to celé moje okolie nechápe, ja za to nemôžem, nech si to naštudujú tiež, len ich to nezaujíma. Čiže ten odkaz by mal byť, že určite začnite, kedy chcete, najlepšie je teraz. A začnite možno preto, lebo keď začnete teraz, tak o 10 rokov budete inde. A ja to poviem na príklade Šimona. Nám sa prihlásil chalan zo Žiliny, 16-ročný chalan Šimon, že on chce predávať naše pigmenu, lebo sa mu najviac páči. Že vybral si tri nejaké firmy, pre ktoré chce on robiť obchodníka. 16-ročný chalan. A proste on len ide kvôli tomu, aby mal vedomosti a vybral si nás, lebo najlepší servis, najviac sa mu to menu páčilo. Sadli sme si emočne, si myslím, hej. No a tak si vezmite, kde bude Šimon, keď bude mať 26 rokov? A kde bude, keď má 36, keď ja mám 38 a rozbieham tu nejaký QR menu? Hej. Čiže Šimon, kde už bude vtedy, keď v 16 začal? Čiže netreba sa bať začať v 50-ke, vtedy začal napríklad chlapík, čo založil KFC a myslím si, že poznáte KFC všetci, takže asi niečo urobil dobre, ale najlepší čas je samozrejme teraz, to vám povie každá motivačná literatúra, aj ja sa k ním prikladám a prečo minimálne pre seba. Či už dokážete potom sa postarať možno o seba, o zdravie, naučite sa také veci, ktoré sa budete musieť za behu učiť, čiže sa naučíte učiť sa, budete si non-stop posúvať komfortnú zónu. Mňa už neprekvapí nič. Vždy si to ináč poviem a vždy ma niečo prekvapí. Ale akože fakt, ja už som zvyknutý na to, že poďme sa súdiť s firmou, čo má 20 miliónov v tržbách a my tu máme 30 prevádzok, hej, keď to tak zjednodušene poviem. A idem tam a vyhrám to. Proste, že naučíte sa bojovať, naučíte sa posúvať ďalej, hej. Ale je to také, že trošku lonely, hej. Ale keď si dáte do hlavy, že ste silní, tak čo, že ste lonely? Máte viac času na štúdiu, na fitko, na gitaru, na proste rodičov, na niekoho iného. Čiže ja tam vidím ako keby musíte si, ja by som to povedal takto, aby som to uzavrel a nekecal tu 5 hodín, urobte si rebríček hodnôt. Hej, že čo je sloboda, je tam proste zdravie, sú tam peniaze, sú tam deti, je tam dom, je tam bazén, je tam proste dovolenka na Havaji, je tam dovolenka v Tatrách, je tam proste mať trikrát do mesiaca kino. Urobte si, že aké máte hodnotové rebríčky, čo chcete dosiahnuť a choďte si podľa toho, to nemusí byť len o podnikaní. Akože, čiže a asi to uzavriem tým, čo každý podľa mňa úplne to povie, počúvajte seba. Lebo všetci stlmia to a počúvajú Michala, Martina, Adama, Fera, Mišku, Janku, toho politika, hen ten štátnej správe, ten sused. Fakt. Ticho a čo chcem? No ja chcem posúvať pigmenu ďalej teraz. Hej, toto mi teraz hneď prešlo hlavou, preto som to rovno povedal.
Takže počúvať seba, lebo ten hlas sa utlmuje, rodičia ho utlmujú, okolie ho utlmuje a človek už nepočúva seba, ale vstane, toto musím robiť, tamto musím robiť, tam musím ísť, tam musím ísť, toto musím nakúpiť. A večer počúva tak akurát seba, že čo musí spraviť zajtra v robote. Martin, ďakujeme, že si prijal pozvanie do tohto internetového Ďakujem veľmi podcastu. pekne. Takže si našiel čas, lebo viem, že si vyťažený človek. Ešte sme zabudli spomenúť, že hráš na gitaru a učíš aj decka hrať na gitaru. Takže ďakujem ešte raz a priatelia, to bol dneska Martin, ktorý má vlastnú firmu, vlastný projekt Pigmenu a podelil sa s nami dnes o časť jeho príbehu a my budeme sledovať teda tú tvoju cestu aj naďalej. Veľmi pekne ďakujem, pozdravujem všetkých a Adam, ďakujem za zrealizovanie. Je to veľmi dobrý projekt a hlavne aj to, čo robíš ty s tým zbieraním odpadkov. To si myslím, že impact bude mať ešte fakt veľký, ale naozaj tie roky bohužiaľ musia na Slovensku tiecť. Presne tak. Takže, priatelia, to bol dneska Martin. My vám želáme pekný deň. Ako sa hovorí, ako hovorí gazda, krásny dobrý deň sa praje. Adam Gazda a Martin pozdravuje a my sa vidíme znovu na budúce pri ďalšej epizóde. Ahojte. Čaute všetci.